milí televízni diváci, Alenka Hribanová a Marek Eben. Pekný a príjemný dobrý večer vám všetkým. Hezky dobrý večer, dámy a pánové. Ježišmarja, to bude v televízii. Hudba. Takto to môže dopadnúť, keď sa anieli strážni ocitnú na plavárni. Neviem, čo to je, ale strácajú sa mi vajcia. Vím, že mi říkali kolegové z divadla na okraji, že když to videli, že budeš celá zhnusení. A mám teraz 57 rokov. No a vidíš, na čo ti to je? Vyzeráš na 60. Alena Hribanová a Marek Eben v premiérovej časti show Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.